Vítam vás u nového videa, dnes si tu rozoberieme 13. epizódu Bad Batch s názvom Pabu. Pozrieme sa na všetky easter a referencie, ktoré ste si nemuseli všimnúť a potom sa pozrieme na moje dojmy. Ale pre tým začneme určite like na toto video, po prípade odbera zvončilo vám neunikl ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Na začiatku 13. epizódy vidíme v kantíne hmy z a pirát ich pošle zabije Fii. Podobnú situáciu sme videli práve v Star Wars epizóde 2 klonovaní útočia, kedy takto skoro Padme zomrela. Vidíme, že Sid tak jemne vyhraža klonom Bad Batch, že vie ich tajomstvo, tak nech sa vrátia za ňou. Myslím si, že ona neskôr zradí klonov Bad Batch a prezradí ich lokáciu Impériu. Vidíme, že na pubu hlavné postavy majú na večeru Sushi a Sushi sme v Star Wars už mali možnosť vidieť v druhej sérii Clone Wars. Na to asi všetko v podstate pre nejaké isté regi a referencie nebolo tu toho toľko, poďme si rovno povedať moje dojmy a názor na epizódu. Táto epizóda za mňa nebola taká zlá, aj keď po minulej to bola veľká zmena v tóne a kvalite, tak aj tak nám ukázala Bad Batch, ako sa konečne niekam posunuli, videli sme, že sa usadili, ale zároveň to bola taká kľudnejšia epizóda bez akcie. Ja by som skôr takúto epizódu síce uvítal v prvej polovici seriálu, ale nebola to žiadna katastrofa. Ale zase sme dva týždne od finále tejto celej série, takže bol by na mieste tu mať už nejakú poriadnu epizódu, ktorá viac rozvíja ten dej. Ale cez to sme tu mali veľmi veľa pekných charakterových momentov. Pre Omegu a Teka hlavne. Omega môže byť konečne to dieťa a nechodí z akcie do akcie. No a Tek tu má takú menšiu zamilovanú Linku Sfi, čo sa mi celkom páči, lebo bolo by asi veľmi generické, keby veliteľ ako Hunter si nájde nejaký love interest. ale u mi to celkom sedí a som za aj celkom rád, lebo túto sériu dostal toľko charakteru developmentu, že som z toho nadšený. A v tejto epizóde dokonca povie aj vtip. Tiež taký Hunter, tu má dve scény, kde dobre má zobrazené tie jeho schopnosti, to sa mi tiež páčilo a animácia v tejto epizóde bola fakt top. Ako ja to vždy hovorím, že tá animácia je výborná, ale tu nás sa s tým vyhrali. Papu vyzeralo nádherne, je to veľmi pekné miesto. Jediná vec, čo mi tu vadí, že stále nič nerobia s Wreckerom a myslím si, že je celkom nevyužitý. A rovnako tak Eko, ktorý je neznamo kde s Rexom, už čakám pár týždňov na nejakú epizódu, ktorá bude zameraná na Eka. A toto by mohli za mňa lepšie vymyslieť, lebo Eko akože nula 0 bodov nemal žiadny priestor v tejto sérii, je to ešte horšie ako v tej prvej. No a som rád za to, že dostávame viac priestorov zase pre Teka a dúfam, že to neznamená, že ho teraz napríklad plánujú zabiť vo finále, ako to by bola extrémna škoda. No ale celkovo kloni Bad, Bad sa celkom posunli v tejto epizóde až na nejaké výnimky, a na pubu asi neostanú dlho, lebo bude sa musieť začať niečo diať, lebo za chvíľku tu máme finále, no ja som tak zvedavý na ďalší týždeň. Ako sa táto epizoda páčila vám, napíšte mi to pod toto video do komentárov, ale toto je bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, a ak napíšte, čo by sa vám zapšiť, poprvede môžete dať odber. Ďakujem vám za podporu, no a my sa vidíme na budúce, ani vás práca sila.